Krajskí poslanci zasadali v pondelok 5. marca. Na úvod si minútou ticha uctili pamiatku novinára Jána Kuciaka a jeho snúbenice Martiny Kušnírovej. Poslancov v tento deň čakalo viacero bodov rokovania, medzi inými aj úprava rozpočtu Prešovského samosprávneho kraja. O vyše 1,6 milióna eur zvýšili rozpočet príjmov a o vyše 27,5 milióna eur sa zvýšil aj rozpočet výdavkov. V jednej časti boli schvaľované výdavky, ktoré boli uschválené v roku 2017 a rok 2018. Viac menej to sú pokračujúce stavby. No a potom ďalej sa delila suma asi cca 10 miliónov eur na kapitálové výdavky. V pomere väčšia časť, samozrejme okolo 5 miliónov eur, boli cestná infraštruktúra. Následne potom je tam školstvo, vzdelávanie a sociálne služby. V objeme, keď takto poviem, sme pokryli minimálne 80% požiadaviek, ktoré prišli z regiónu, takže myslím, že aj reakcia poslancov, ktorí sú aj v odborných komisiách, tak myslím, že bola veľmi pozitívna, že viac menej aj tieto požiadavky, či v oblasti školstva, stredného školstva, sociálnych vecí, jednoducho tieto požiadavky boli pokryté. Úrad vyčlenil aj 100 000 eur na nákup motorových vozidiel. Teraz disponuje 16 vozidlami, pričom 10 z nich je veľkých limuzín. Materiály na rokovanie bolo spomenutých 100 000 eur na kúpu 3 vozidiel. Na to v diskusii upozornil poslanec Rudolf Dubkala s tým, že 33 000 eur na jedno vozidlo pre úrad sa mu zdá cena vozidla privysoká. Ja som len požiadal zastupiteľstvo PSK o nejaký rámec finančný 100 000 eur s tým, že potrebujeme pomaličky obnovovať vozový park. Zatiaľ predstava je, že sa nakúpia 3 motorové vozidlá nejakej strednej triedy a môžeme aj povedať samozrejme, že pôjde to cez elektronický kontraktačný systém. Mám predstavu, že to bude trieda Škoda Octavia ekvivalent. Hej, nemôžem povedať presný názov, ale ten ekvivalent môžem použiť, lebo môže to vyliezť aj nejaká iná značka. Ja, keď som bol zastupcom primátora v meste Levoča, som riešil obstaranie takého motorového vozidla a som sa dostal na sumu nejakých do 15 000 eur. Osobne si myslím, že naozaj, ak je vozový park úradu PSK zastaralý a stojí na stole len viac a viac peňazí, nemám s tým osobne problém. Čo však som ja osobne namietal, respektíve ma napadlo, že minimálne všetky kultúrne inštitúcie, ktoré v kraji sú, a keď si chcú zakúpiť taktiež nové motorové vozidlo, či už osobné, alebo čo je pre mňa závažnejšie, užitkové vozidlo, to znamená na prevoz drahých umeleckých diel, a takéto auta musia spĺňať isté naozaj parametre, tak je dané úradom PSK nejaký limit. Ten limit je konkrétne 20 000 eur na užitkové vozidlo. Takže tu sme nejako vedome zalimitovali naše pôsobnosti organizácie, ale úradu. Auto, ktoré má slúžiť úradníkovi, vedeniu úradu na služobné cesty, v pohode vychádza podľa tohto návrhu na 33 000 eur. Zároveň si poslanec myslí, že by mali byť pravidlá pre úrad a organizácie rovnaké. Limity pre organizácie sú, ale pre úrad to zatiaľ vyzerá, že to vygeneruje súťaž. Tak ak máme byť naozaj transparentní, tak to urobme tak, že potom pre všetkých nech to vygeneruje súťaž. Takisto užitkové ako aj osobné auta. Toto prvé rokovanie, na ktorom sa nejednalo o peniaze poslancov, ale o peniaze celého kraja, sa zrodili aj prvé slovné potyčky v diskusii. Poslanec Martin Šmilňák z Bardejova atakoval práve poslanca Rudolfa Dubkalu, zvoleného za mesto Prešov. Že sa tradičné krajské rokovanie v tomto novom zložení mení, dokresľovalo nielen to, že sa zasadalo netradične až 4 hodiny, no aj tým, že pri bode, v ktorom sa jednalo o dotácie, si vyžiadal jeden poslanecký klub aj prestávku na poradu. Viac o dotáciách nám povedal riaditeľ úradu PSK. V roku 2017 pri schválení rozpočtu na rok 2018 bolo schválených na dotácie na všeobecné záväzné nariadenie 57, na dotácie PSK 330 000, k tomu bolo doložené ďalších 290 000 pri úprave rozpočtu. Po rokovaní Rady Prešovského samosprávneho kraja a politických klubov sa tam ešte doložil ďalší kapitálový príjem 43 000 eur, takže prakticky suma sumárum máme 663 000 eur na výzvu Prešovského samosprávneho kraja. Po ďalšej dohode prišlo sa k tomu, že 10% z tejto sumy bude kompetencia predsedu Prešovského samosprávneho kraja, to je nejakých 63 000 eur a zvyšok budú financie, ktoré rozdeli zastupiteľstvo Prešovského samosprávneho kraja. Zároveň bola schválená aj výzva PSK, kde sú stanovené presne jasné pravidlá. Budú 3 programy, a to je program kultúra, šport a sociálne služby. Tie jednotlivé programy majú potom aj tzv. Podprogramy, kde sú bežné výdavky a kapitálové výdavky.
Táto výzva bude zverejnená na webovom sídle Prešovského samosprávneho kraja, kde budú presné podmienky. Podmienky sú, myslím, že podobné ako po iné roky, kde žiadatelia budú môcť do 13. apríla požiadať o túto dotáciu. Tak ako 26. februára na mestskom zastupiteľstve, aj na tomto krajskom sa riešila Prešovská kreatívna fabrika. Poslancom informatívnu správu o pripravenosti budovania tohto centra predložil generálny riaditeľ agentúry regionálneho rozvoja PSK Artur Beneš. Okrem správy poslanci schválili aj členov rád. Do dozornej rady sa dostali Pavel Haďari, Marek Cimbala a Miroslav Benko. Do správnej rady, ktorá má v pôsobnosti aj odvolávanie riaditeľky kreatívneho centra, boli schválení Zuzana Bednárová, Martin Michalčík, Gabriel Paľa a Marek Hrabčák. Poslanci sa venovali aj ďalším bodom. Najbližšie sa stretnú na 4. zasadnutí PSK 23. apríla 2018.